Tak ako minulý, aj tento rok sa nám podarilo kvalifikovať na majstrovstvá sveta v love kapra, ktoré sa konali v Chorvátsku. V rámci prípravy sme sa spolu s Mirom a Andrejom pred samotnými pretekmi rozhodli vycestovať na jazera, kde sa majstrovstvá budú konať. Po 7 hodinách cesty a 500 km zo Slovenska sme dorazili na miesto. Majstrovstvá sveta sa konali na dvoch jazerách, Lapovac a Šandor, blízko mesta Našice, neďaleko maďarských hraníc. My sme si pre začiatok vybrali prvé menované, jazero Lapovac. Na miesto sme dorazili až po tme, vybalili sme veci z auta, bez krmenia a prepracovanej taktiky nahodili prúty a na prekvapenie, prvý záber nenechal na seba dlho čakať. Vyzerá dostička, iba kokos. Tak pomaličky ide doľava. Kľudne je. Tam tricinku fluorokarbon, nemôžem ho nejako dreť. Malinký háčik šesku. Kamo, ale sumcov tu majú podľa mňa požehnanie. Ešte aby toto nebol sumec. To je kaper. Jaký hodný šupináček. Kamo, to je... Dobre. Prvý chorvátsky kaprík nenechal na seba dlho čakať. Je to takýto dlháň. Krásny, nepoškodený. Zobral si jedného lososíka, neutrálku. Ale ja si ho pustím, lebo je strašne divý. To bol parking level expert. Za prvú noc sa nám podarilo zdolať dva solidné kapre. To sme však ešte nevedeli, že na dlhší čas to boli prvé aj posledné zdolené ryby počas noci. Keďže sa nachádzame na novej vode, kde sme doteraz nikdy nelovili a nemáme úplne presné informácie ohľadom dna a hĺbok a podobne, tak si robíme teraz taký menší prieskum pomocou takého jednoduchého systému za pomoci markera, ktorý je v podstate naviazaný. Marker, 120 gramové olovko s takým väčším očkom, aby ten vlasec cez to ľahšie klzal a ten marker ľahšie mohol vyplávať. A ešte taká jedna rada. Je dobre si namerať vzdialenosť od navijáka. Ja tu mám takú úplne jednoduchú nálepku bielu, mám to 50 cm, alebo potom viem, že prvé vyviazanie očka je to 90 cm a postupne ako si povolujete ten vlasec z navijáka, tak si to pekne len odpočítavate. Tri metre. Po preskúmaní dna jazera sme začali so zakrmovaním lovných miest pomocou spombových prútov. Miesta sme zakrmovali vo vzdialenostiach 90 až 120 metrov. Pustiť proste.
Máme tu ránko, prvé ráno a prišiel nás pozrieť prvý chorvátsky lisec. Je mi teplo a som ešte hladný, lebo som nestihol sa ani naraňajkovať a povedal som si, že zakrmím aspoň 2 raketky, ale pri druhej rakete už to dvihol a už dolávame. Dúfam, že sa do večera stihneme najesť. To, či sa stihneme najesť alebo nie, bol nakoniec najmenší problém. Už počas prvého dňa sme prišli na to, že lov nám budú komplikovať najmä 2 hlavné problémy. Prvým z týchto problémov boli potopené časti stromov a korene, ktoré sa vo veľkom množstve vyskytovali pod vodnou hladinou a veľakrát nám bránili k úspešnému zdolaniu ryby. Tam bude toho milión staríš. Druhou komplikáciou počas lovu bol veľký výskyt sumčekov amerických, ktoré sú vo všeobecnosti považované za invazívnu rybu, ktorá atakuje takmer všetky nástrahy. A už som Už to zase cez čo si ide. To je všade, ale vieš, to je také, že to nevieš, kde je, to je úplne random, kde z hora tie rebríky, to tu bude riešenie, fakt akože sa z toho smiali, ale tuto ti to fakt pomôže, keď sa dostaneš 2-3 metre ešte nad. rovno ju pretiahneš pohodlne. Budeš ju do hora hlavne ťahať. Rebríky sa bežne používajú na medzinárodných pretekoch ako sú tieto, kedy je voda plná prekážok a vy sa s prútom potrebujete dostať o pár metrov vyššie, aby ste rybu ťahali čo najrýchlejšie smerom k hladine a tým ju dostali nad prekážky. Rebrík sme tu ale nemali, takže sme si museli poradiť bez neho. Ide. 3 zábery po sebe a 0. Je tam? Metrov zakrmenie. Druhýkrát a po 5 minútach záber. To som odpripoval a hodil som ju čo najďalej, proste len tak. Solo popku bez ničoho. Po stratenej rybe v prekážke prichádza v krátkom slede ďalší záber a prvého chorvátskeho líščeka som sa dočkal aj ja. Aj keď nie každý kontakt s rybou znamenal jej úspešné zdolanie, na breh sa nám ich podarilo dostať už počas prvého dňa niekoľko. Prvý deň na chorvátskom jazere Lapovac sa nám pomaly ale isto blíži ku koncu a bol to naozaj zaujímavý deň.
tým, že sme tu v podstate traja, každý máme možnosť chytať až na 3 prúty, tak sme si naozaj mohli vyskúšať rôzne taktiky, rôzne druhy nástrah, prezentácie nástrah, rôzne taktiky krmenia, v podstate kvôli čomu sme tu aj išli. A myslím si, že sa nám aj podarilo v rámci toho prvého dňa na niečo prísť. Pochytali sme, myslím si, že celkom dosť rýb. Všetci traja sme mali zábery. Zistili sme, že sú tu aj určité problémy. Napríklad už vo vode pri určitej diaľke, keď nahadzujeme, ja neviem, 100 a viac metrov, tak je tam veľmi veľa prekážok vo vode, potopených konárov, stromov, čiže dosť rýb nám tam počas dňa aj ostávalo, aj keď zábery tam chodili veľmi rýchlo a pravidelne, ale veľa rýb sme aj strácali, čiže museli sme sa s tým nejak vysporiadať, skúšali sme to aj nabližšie, v podstate, aby sme získali čo najviac tých informácií vzhľadom k tým majstrovstvám sveta. Myslím si, že vzhľadom k tomu ten deň bol celkom úspešný a zaujímavý. No a teraz už to máme zasa pripravené na noc, aby sme opäť vyskúšali niečo, čo by mohlo fungovať v noci. No a uvidíme, čo to povie. Tak čo sa týka rýb, akých sme pochytali, no začali sme nahadzovať asi o polnoci, keďže sme sa predtým potrebovali porozkladať, docestovali sme už po tme, aj miesto sme vyberali po tme. Sme cca niekde v strede priehrady odhadom a v noci už sme to nejako neriešili, čo sa týka taktiky krmenia. Každý sme si tam dali nejakú guličku svoju, čomu veríme a nahodili sme to naslepo. Ale do rána prišli nejaké zábery za tmy, dokonca sme chytili aj 2 pekných kaprov. Podarilo sa mi, teda na moju udicu, okolo nejakej 1-2 v noci prišiel taký 12-kilový kaprík a potom až okolo 4, myslím, že druhý, ale medzi tým bolo veľmi veľa záberov od sumčekov, čo je tu vlastne invazívna ryba. To je tu aj dosť problém, si myslím, že keď človek viacej nakrmí na jedno miesto, že si ich tam dosť natiahne. To je tiež také niečo, čo súvisí s taktikou lovu na tomto jazere. A čo sa týka dňa, keď sa rozvidňalo, začali sme krmiť raketou, našli sme si nejaké miesta na nejakých rôznych vzdialenostiach, ktoré sme si naklipovali cca od nejakých 60 až do 100 metrov. Časom sme zase zistili, tak ako Maťo spomínal, že čím ďalej hádžeme, tým je to väčšie riziko, že tú rybu stratíme, lebo ako keby smerom ku korytu pribúdajú prekážky. A tá ryba, keď to vezme do boku, tak tú prekážku nájde a väčšinou to skončí tým neúspechom. Občas sa stalo, že sme rybu dostali, takže je najlepšie chytať asi na tej hranici, ako tie prekážky začínajú. Čo sa týka veľkosti ryb cez deň, boli to všetko také ryby okolo od 3 do 8 kg. Čiže na nejaký pretek na ťažbu veľmi dobré, čo je pre nás fajn, ale čo sa týka tých kapitálnych kusov, tak tie zatiaľ ešte len čakajú, dúfam, že sa nejaké teda podaria, ako čerešnička na torte. Takže tak. A uvidíme, no je pred nami prvá taká celá noc. Myslím si, že by sa mohlo niečo podariť a tak. Takže ja som sa prvýkrát pridal ku chalanom na takúto kaprárskú výpravu. Celkom ma to zaujalo, takéto jazero mimo takých štandardov rybárskych. Je to skrz tých majstrovstiev sveta, kde sa chalani nominovali. A začiatok bol celkom slušný, hneď od rána sme mali nejaké ryby, mne sa podaril tiež nejaký lisec. Prostredie pekné, taktika zaujímavá, tak uvidíme, čo to ešte prinesie. Pevne verím, že niečo ešte vyšpekujeme a hlavne budeme mať plno zážitkov. V ten večer sa nám podarilo zdolať jedného kapríka, tie ďalšie a konečne o niečo väčšie prišli až ráno.
začínajú skákať. Hej. Aj tam, aj tam. Aha. Tam sa vyhodil a teraz tam. Ale vzadu. To bude najväčšia ryba, čo sme doteraz chytili. Som rád, a ja som si na museli hlavne počkať. S týmto si dáme aj souček. Asi hej. Som rád, že tak skáču, to je paráda. Takže máme tu druhé ránko a po raňajkách prišiel záberík od takéhoto chorvátskeho šupíka. Chalani, poďte ku mne. Už idem. Dobrý deň. Chcete mi niečo povedať? My nemáme slov. Najväčšia ryba. Taká tysinka 11, ale krásna forma kokos. Pred obedom prišiel taký krajší šupík. Veľmi bojovný. Dneska súboj. Čo sa týka krmenia, krmili sme klasicky s plombovými raketami, k čomu nám výborne poslúžila nová generácia prútov Apollo. Krmenie pozostávalo najmä zo zmesi partiklu ako kukurica, repka a tigri orech. Pomocou kobry sme dokrmovali aj s boilisom. Takže ukážeme si takú jednoduchú montáž, ktorou odchytávame tu na Chorvátsku miestne kapríky. Budeme na to potrebovať zo pár komponentov. Je to fluorokarbon, používame 40-ku, háčiky Thorn Wider 4, antitangle a krúžok so šnúrkou. Tak prvé, čo spravíme, je, že si na háčik, na ramienko naviažeme fluorokarbon štýlom, ako keď sa viaže lopatkový háčik, akurát si háčik otočíme naopak, tým si vytvoríme ako keby vodiacu slučku na tú šnúrku, kde bude boilies vlastne. Ukážem hneď. Dotiahneme. Vytla mi takáto nejaká slučka na ramienku. Prebytočný fluorokarbon si odstrihneme. Teraz podľa potreby, podľa dĺžky nádväzca, ja si cca 30 cm odstrihnem. Teraz v ďalšom kroku
sa navlečie krúžok na tento fluorokarbón. Takže pomocou šnúrky a krúžku si pripravím vlas, na ktorom bude nástraha. Beriem si krúžok. Navlečiem ho na šnúrku. Podľa veľkosti nástrahy, akú chcem použiť, si spravím slúčku. Asi takto nejako. Teraz si ju dotiahnem. Odstrihnem. A vlastne takto pripravená slúčka je na vlas. Vlastne navlečiem krúžok s potrebným dĺžkom šnúrky, na ktorý budeme dávať nástrahu. Navliekol som. Vrátim zvonka dovnútra fluorokarbón. Vytvorím takýto nejaký D-čkový tvar. Zafixujem palcom a ukazovákom a obtáčam. Ja robím nejakých 5-6 otočiek, podľa mňa to úplne stačí. A vrátim naspäť klasickým bezúzlovým viazaním. Dotiahnem a v podstate montáž je skoro hotová. Vyzerá nejako takto. Teraz použijem ten antitangle, ktorý si navlečiem na ten fluorokarbón a v zápätí potom ukončím dvojitou slúčkou tak, aby som si vedel nadväzec upnúť na rýchlo výmenný obratlík. Čiže teraz si určujem dĺžku nadväzca. Viem, že tu používame asi takéto. Pravím si tú dvojitú slúčku. Ja si pomáham takto ihlou, keďže 40 fluorokarbón je trocha tvrdší. Takto ho prevlečiem. Pred dotiahnutím nasliním a dotiahnem a myslím si, že máme hotovo. Prebytočnú dĺžku. Zastrihnem. Tak to vyzerá nejako montáž bez nástrahy a väčšinou používame plávacie boilies. Napichnem si na ihlu. Navlečiem boilies. Dám zarážku. Montáž je takto hodená, pripravená do vody. Koplo do nej, keď som pozeral. Sme vytiahol trestnú. Na tých 60 metrov sa pretočil kapor, nie? Čo som tam krmil včera. Som tam samotnú dešové ačky, potom si tu holos som napsal. Nie, tuto na 60 metrov tú krátku som tam celý deň nechytal. Sa tam teraz pretočil kapor a som to tam hodil, išiel som za tebou do bivaku a hneď jazda. To je ten pud lovca. Mám. Big one! To už je? Hej? 333 streborných. Už sa rozcvičiť. Máme za sebou druhý deň našej chorvátskej výpravy. Počas tohto dňa sme opäť poskúšali rôzne taktiky. Niečo sme oproti včerajšku pomenili, niečo sme skúšali naďalej. A opäť sme si myslím, že sa niečo nové priučili, nabrali zase také ďalšie skúsenosti. No a rozhodli sme sa, že zajtra pôjdeme vyskúšať iné jazero na posledných 24 hodín, keďže majstrovstvá sveta sa nebudú chytať len tu na jazere Lapovac, ale aj na jazere Šandor, ktoré je tu na nedaleko. Čiže už pomaličky si začíname nejak spratávať tie veci a ráno by sme sa teda chceli presunúť a vyskúšať, či nám tie naše taktiky a nástrahy a krmenie bude fungovať aj tam. Benny spal celé po obede, zjedol 750 gramov zeleniny. Oproti včerajšku nebola
ryba až tak aktívna, tak ako aj Maťo spomenul. Skúšali sme nejaké iné veci, aj vlastne nástrahy. Dneska som skúšal zjemniť na maximum, skúšal som PVA sáčiky. Ku kaprovi to síce neviedlo, ale zachytal som si bielu rybu, čož nebolo účelom, ale aj to sme si vyskúšali, že toto nie je cesta. A uvidíme zajtra, teším sa na to druhé jazero, ktoré je asi aj o dosť väčšie. Troška sa neteším na to, že tam nie sú žiadne stromy a bude tam celý deň slnko, ale to jeden deň vydržíme a budeme si asi istejší, že sme vyskúšali obe vody, na ktorých je možné, že si vylosujeme buď jednu alebo druhú vodu. Čiže asi toľko a predávam slovo Andrejovi. Ďakujem. Ja nebudem nič hovoriť, ale ty ideš. To je nové. Je tu hic, zajtra ideme zhorieť. Nemám veľké brucho. Dneska som nechytil na svoj prúd ani rybu a čakám, všetko krmenie som natisol do vody. 10 kg krmenia som tam dal, aby aspoň jeden taký dorastie. Zajtra zhorím na slnku, to vám už moc toho nepoviem. 4 dní sme mami v tom istom tričku, 4. A kúpal som sa len ja. Nie, dobre, už počkaj, tak robím. Aj napriek tomu, že sa zajtra sťahujeme na novú vodu, ešte je pred nami jedna noc celá. Všetky prúty sme nachystali na 100%, aby ešte sme mohli vytiahnuť nejakú mambu z tohto pekného jazera chorvátskeho. A pevne veríme, že sa nám to oplatí ešte vydržať do rána a potom všetko preniesť, pobaliť, zbaliť sa a ísť na ďalšie jazero. Ešte chcem dodať, došla mi kolka. Tak sa teším do obchodu zajtra na Twister a kolu, že... Fú, a Matej sa už teší domov, už odsunúte s nami. A je ma počuť? Raz, dva. Ale to bolo dobré, je? No. Asi... Dobrá nálada nás ten večer neopúšťala aj napriek niekoľkým nepremeneným záberom. Úspešný zdolený kapor prišiel až ráno. V noci sme mali len jeden záber, ktorý sme bohužiaľ stratili v prekážke a ráno, ako začalo vychádzať slnko, na zo spacáku vytiahol takýto lišček. Rád by som vám predstavil zostavu, ktorú tu počas lovu používam. Keďže chytáme na odhod, na rôzne, síce kratšie, ale aj väčšie vzdialenosti, tak ja som si zvolil obľúbenú nahadzovaciu zostavu, ktorá sa skladá z prútu Arsenal v dĺžke 385 cm, samozrejme dvojdiel 3,5 libry. Mám tu navijak inox veľkosti 80 s plytkými eskovými cievkami, na ktorých mám vlasec Tokio v priemere 0,26 práve kvôli tomu, aby som to dokázal dohodiť čo najďalej. A na kmeňovom vlasci mám konický šokáč, Konik Shocker s priemerom 0,28 až 0,50. No a 120 olovo, slza a D-čkový fluorokarbonový nadväzec. Chalani používali prúty Nirvana Carp a Inquisitor. Navijáky, olova, vlasce a nadväzce sme používali totožné. Rovnako ako aj našu vlajkovú loď medzi sadami signalizátorov Tekton, ktorá sa okrem jedinečného dizajnu vyznačuje vysokou spoľahlivosťou. Tak už sa nám podarilo presunúť na druhé jazero Šandor.
Túto vodu sme si najskôr dookola prešli, pozreli sme si, ako to tu vyzerá, vybrali sme miesto, následne sme všetky veci, ktoré potrebujeme k lovu, povyberali z auta, rozložili, ponahadzovali sme prúty a vyskúšali sme opäť rôzne veci. Došiel nás tu dokonca pozrieť miestny pán pôvodom zo Slovenska, ktorý dobre hovorí slovensky, takže nám hneď dal aj nejaké rady, čo by nám tu mohlo fungovať. My sme to vyskúšali sme aj naše veci a uvidíme, dúfam, že príde čoskoro prvý záber a prídeme na to, čo tu miestnym kaprom chutí. Prvý záberik na Novom jazere. Uvidíme, čo to bude. Darí zase na náhodu zozadu, proste bez krvenia. Ale tam sa dvakrát vyhodila ryba. Najprv zo začiatku sa mi zdala silná, teraz už ani tak by som nepovedal. Ešte by to amúr nebol, lebo to ide ako si ľahko. No, môže byť. Ešte raz, keď ukáže papulky a má jedno 6 kg. Máme tu prvého kapríka z jazera Šándor. Takýto bojovný šupík. Počas tohto dňa to bol prvý a posledný záber, napriek tomu, že ryby sa ukazovali nad našimi lovnými miestami. Ďalší záber však prišiel po západe slnka. Dostal som 2 zábery naraz a jeden sa síce vypal, ten väčší, ale takýto malý sa podarilo zdolať a je to môj prvý kaprík z tohto jazera, takže aj ten veľmi potešil. Je to odmakané, takže v tých teplotách to krmenie a teraz večer to prišlo.
Pred nami bola posledná noc a s ňou prišla aj veľká snaha dosiahnuť a premeniť aspoň jeden nočný záber. Preto sme všetko ešte dôkladne pripravili, vytiahli pár osvečených z rukáva, nahodili prúty a šli si láhnuť. Presne taký istý záber predtým, asi pred pol hodinou, ale nepichol sa. A to isté teraz, takýto istý záber. Aj predtým to musel byť amur. Amur alebo karásek. Ale asi... No neviem, bolo to úplne to isté. Skôr si myslím, že amur. Tak v noci prichádza taký opatrný záber. Som si myslel, že je leskáč alebo karas. Ale nakoniec je z toho takýto amur. Takýto pekný ranný budík ma čakal na jazere Šandor. Začína tu byť teplo, tak ho poďme pustiť. Lov na jazere Šandor a tým pádom v podstate aj celá táto chorvátska výprava je na konci. Počas včerajšieho dňa a uplynulej noci sa nám tu podarilo chytiť pár kapríkov. Nebola to síce žiadna sláva s aktivitou, ale niečo sme chytili, v noci dokonca jedného amúra, ako ste mohli vidieť vo videu. No a odnášame si kopu skúseností, zážitkov a už nám ostáva len dobaliť posledné veci a vrátiť sa domov na Slovensko. Čo sa týka lovu na tomto jazere, tak sme to prispôsobili rýchlemu záberu, ale aj tých rýchlych záberov moc nebolo, keďže tá aktivita na jazere bola slabá, čo sme odpozerovali aj na ostatných rybároch, či už domácich, alebo boli tu aj znova týmy aj z Maďarska, ktoré sa tiež trénovali na šampionát. Ale napriek tomu boli nejaké zábery, ktoré sme nepremenili, boli nejaké malé ryby, karase a aj pleskáč a do toho myslím, že 4 kapríkov a jedného amúra sa nám podarilo zdolať. Takže tak. Na to, že sme tu neboli ani 24 hodín, myslím, že fajn. A určite je to lepšie mať takýto aspoň hrubý prehľad o tom, že kam pôjdeme chytať, než keby sem prídeme prvýkrát a robíme vlastne celé toto, čo sme teraz jeden deň robili a stratili by sme veľa času. Takže tak troška nás to nasmerovalo a ideme sa sem tešiť. Uvidíme, či si vyťahneme jazero toto alebo druhé Lapovac. To už je vec náhody. Tak mne prišla prvá ryba až po zotmení a celkom ma potešila, bolo to príjemné prebudenie, keďže už sme spali po celom dni na tomto namáhavom slnku. Je to pre mňa taká prvá skúsenosť s chytaním z hrádze. Je to dosť také ťažké, čo sa týka hlavne takého pohodlia na rybách, ale zvládli sme to, je to taká nová skúsenosť a chcel by som aj chalanom poďakovať, že ma zobrali na takúto výpravu na chytanie na odhod a uvidíme, možno sa ešte v budúcnosti spolu kde vyskytneme. Chalani to teda fajn zhrnuli a ja by som už len dodal, že nám už len ostáva zbaliť posledné veci a vydať sa na cestu domov. Ahoj. Soj. No, dobre jutro. Pravdepodobne niektorých z vás zaujíma, ako dopadla naša účasť na samotných majstrovstvách sveta. Možno by ste čakali záver ako z filmu, umiestnenie na najvyšších priečkách alebo aspoň nejaký rekord v kategórii najväčšia zdolaná ryba. Pravda je ale taká, že šťastie a podmienky nám veľmi neprijali. Žreb nám prisúdil sektor B na jazere Šandor v časti, kde sa ryba veľmi nezdržovala. Podarilo sa nám zdolať pár miestnych rýb,
no na umiestnenie, s ktorým by sme boli spokojní v konkurencii elitných pretekárov z celého sveta, to nestačilo. Bola to však fantastická skúsenosť, rovnako ako celé naše chorvátske dobrodružstvo, ktoré ste mali možnosť vidieť vo videu. Nie vždy je to o víťazstvách, ale najmä o samotnej ceste, ktorá k ním vedie. O čase strávenom s priateľmi, skúsenostiach, príbehoch a emóciách, ktoré Caprarina prináša.